Slovenskom sa šíri masívna vlna podvodov. Prejavuje sa zvonením mobilov a pípaním SMS správ. V roku 2025 prišli podvodníci s novinkou. Cez telefón sa vydávajú za vnuka, syna alebo blízkeho rodinného príslušníka v núdzi a pýtajú peniaze. V prvom polroku stál tento podvod obyvateľov Slovenska viac ako 1 000 000 eur. Stačí 10 sekúnd vášho hlasu, aby ho podvodníci dokázali pomocou AI naklonovať a zneužiť na vylákanie citlivých údajov od vašich blízkych prostredníctvom telefonátov. Keďže žiadna technológia nedokáže bojovať proti zneužitiu ľudskej dôvery, chceli sme naučiť ľudí, ako sa dokážu chrániť sami. A využiť na to kontrolnú otázku. Ako sa volal pes babky Majky? Martin Nikodým je pre Slovákov symbol najpopulárnejšej vedomostnej show, v ktorej potrápil stovky súťažiacich v horúcom kresle miliónovými otázkami. Práve preto sme si ho vybrali ako tvár našej kampane Otázka za milión. Spot s Nikodýmom odštartoval 360-kovú integrovanú kampaň. V rámci sociálnych sietí spot doplnili krátke reelska a do spolupráce sme prizvali aj ďalšie silné mená. Ich videá fungovali ako pomôcka, ktorá ľudí motivovala, aby si doma nastavili kontrolnú otázku. Všetky formáty smerovali ľudí na web rozpoznaj.o2.sk. Na webe užívatelia našli generátor kontrolných otázok, prehľad rôznych druhov podvodov a spôsoby, ako sa pred nimi ochrániť. Užívatelia sa mohli aj otestovať, či dokážu rozoznať AI od reality. A ukázalo sa, že generovaný obsah dokáže veľa ľudí zaskočiť, ako tých, čo označili starého pána so zalepenými prstami za reálneho. Spot s Nikodýmom zaskoroval najlepšie medzi spotmi operátorov v danom období. Kampaň okamžite ožila v médiách. Zaujala redakcie a upútala pozornosť verejnosti. Aj vďaka tomu vygenerovala spontánnu publicitu v hodnote 320 000 eur. Na webe sme počas kampane zaznamenali takmer 90 000 návštev a kontrolná otázka bola vygenerovaná viac ako 28 000 krát. Kampaň mala pozitívny vplyv aj na imidžové atribúty v parametroch spoločenskej zodpovednosti. Podvodníci s pomocou AI budú držať krok s dobou a my budeme pokračovať v boji proti nim. A dovtedy platí, že keď vás dostanú do horúceho kresla, položte im otázku za milión. Bohužiaľ, váš čas vypršal.